pánové, dneska sa budem snažiť vypiť Sprite bez jedného krknutí a musím to vypiť celé. A takto by vypadala moja reklama. Bullshit. Negri. Nedal som to. A keď to nedám, tak si musím trisknúť hlavu o stôl. Čierni otroci. Tak skúsime to znova. Sa nedá. Takže znova. To extrémne bolí. Ja to nedokážu. Dámy a pánové, toto